Či je alebo nie je, či je alebo nie je. Všetko je iba o načasovaní, či je alebo nie je živo na dlani. Čo je správne, čo nesprávne. Pýtam sa, kedy toto celé pochopím, že tým smerom v okamihu môžem ísť. Čo je krásne a čo márne. Kam, kedy, s kým, to ty mi nepovieš, len ja si odpoviem.